Knihkupectvo Pantare v obchodnom centre Laugaricio obklúčili milovníci varenia. Do spomínaného obchodu prilákal nemalé množstvo kuchárov Martin Picorauš, ktorý prišiel verejnosti predstaviť svoju knižnú publikáciu plnú receptov. Mňa k tomu viedol nejaký vlastný záujem urobiť pracovný pôrok v roku 2012, keďže ja som pôvodne takto pred rokom plánoval takú brožúrku 10 mojich najobľúbenejších jedál a receptov, ktoré často varím pre svojich známych a rodinu. A to veľmi nevyšlo, lebo som to nestihol časovo urobiť kvalitne, tak som si povedal, že posuniem ten nápad a koncept do pracovného projektu na celý rok a spravil som si z toho vlastne knižku, ktorá už ale nie je pre mojich blízkych, ale je pre všetkých. Predania kníh skutočne nezývala prázdnotou. Lákadlom nebola len prítomnosť spomínaného pizza, ale i blížia sa vianočné sviatky. V mnohých prípadoch išlo dokonca o spojenie týchto dvoch skutočností. Ľudia kúpili svojim blízkym knižku s názvom Moje jedlo a hneď ju aj nechali podpísať samotným autorom. Je to určite lákadlom, ale naozaj veľa ľudí rado číta knihy o várení a v podstate si myslím, že je to dobrá komunikácia medzi spisovateľom a vlastne zákazníkom. Martin Picorauš je na Slovensku známy predovšetkým ako moderátor či hudobný dramaturg. Svojich sympatizantov milo prekvapil nielen knihou, ale i svojim vystupovaním. Seriózny, veľmi sympatický, príjemný. Teraz sú väčšinou tí umelci takí multifunkční, takže viacerým veciam sa venujú, takže uvidíme, že príjemný človek napísal príjemnú knihu, tak sa necháme prekvapiť. Viete čo, ja som sem vlastne prišla kvôli tomu, že aj ja som vegetariánka a že vlastne ma táto knižka zaujala, takže pre mňa to bolo prekvapenie, že vydal knižku a som rada, že ju vydal, lebo som si ju aj hneď kúpila. Pozitívne dojmy nezanechal len samotný autor knihy, ale i tí, ktorí si ním knižku prišli dať podpísať. Moderátor, ktorý má vyštudovanú hotelovú akadémiu, mal z úspechu svojej publikácie medzi ľuďmi veľkú radosť. Je to veľmi príjemné, pretože vlastne prvýkrát chodím s niečím, čo je kus zo mňa, nie je to moderovanie nejakého programu, kde sprevádzam ľudí niečím alebo ma niekto režíruje. Je to vyslovene moja vlastná vec, ktorú som si sám vytvoril a chodím s ňou, takže vlastne je to kúsok zo mňa a pre mňa tá kniha v mojom živote znamená veľmi veľa. V prípade, že Martinovú knižku bohatú na recepty ešte nemáte doma, stále na vás čaká v knihkupectvách. A ak zavítate do toho v obchodnom centre Laugaricio, možno sa ešte aj vám ujde vytlačok s podpisom samotného autora. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.